Vy už ste rok v biznise a samozrejme nie len rok, ale teda rok funguje autoporadca, že aké typy tých predajcov fungujú? No ja som si popri tejto robote začal písať diplomovú prácu z psychológie, lebo sme začali zatriedovať jednotlivé typy nekorektných predajcov. No a ja by som ťa poprosil, keď ťa tu máme, skúsime takú hru, ak ti nevadí. Ja poviem typ toho predajcu, ako sme ho my zadefinovali, a skúsil by si ho nejako napodobniť. No ale potrebujem kupujúceho. No, obetujem sa. Fakt? Počkaj, ale kupujúci musí chodiť s kufríkom. To vieš ako? Je pripravený kúpiť okamžite a cash. Ja aj myslíš, že tam mám tú hotovosť. Alebo merač, neviem teraz. Neviem, či máš na taký kufrík dosť drahé auta v bazáre, vieš? Lebo v takom kufríku môže byť veľký balík. Aha, mám. Máš. No, tak poďme do toho. Dobre, poďme. Takže ja som akože predávajúci. Dobre, takže... Požičajte nám kufrík. Na základe... Toto nebolo pripravené. Áno, čistá improvizácia. Koľko tu tak môže byť? Presne, dobrá otázka. Hej, mám to v minciach, nebude vadiť. Nie, to je výborné. Po nociach rátam. Je tam vrtačka, ne? Nevrtaj. Tak a prvý je... OK, prvý typ, ktorým sa stretávame, a tento typ je veľmi príjemný, priateľský, ti napoviem, nazývame ho, že kávičkár. Aha, takže... Dobrý deň. Dobrý deň. Prišiel som pozrieť auto. Nech sa páči, no poďte sa posadiť, pozrite sa. Dajte si kavičku. Viete, čo ide o toto? Sadkajte si pekne kufrík, máte všetko hra. Takto. U mňa není problém. Ja som sa ale, viete, predtým, ako vám predám auto, ja mám rád taký osobný kontakt. Chcem sa spýtať, vy máte rodinu, chcete ako rodinné auto, viete, aby sme sa tak o sebe dozvedeli, bude lepšia dôvera, chápete, však u mňa je to všetko v poriadku. Pozrite sa na ten bazár. Tu není jediný problém. Hen tam vzadu je, ale to je moja žena. Takže to nie je problém. Povedzte, čo? Tak, máte pravdu, no. Pekné auta. Ja by som si chcel pozrieť vzadu to červené, dalo by sa? Červené, to je... Pán sa vyzná, červené, to... No, jasné. To je... Takto, poviem iba vám, keďže už máme vzťah, hej. Dobre ste si vybrali, vy máte oko, ja to vidím. To je najlepšie auto, čo mám, lebo to je elektrické kolesa, to má RTL-ko, ABS-ko, všetko. No, nie je problém, to len tuto, keby ste sa mi podpísali. Dobre, ja myslím, že by sme si ho mohli pozrieť aj bližšie. A kávu s cukrom? Hej, s cukrom, no. Dobre. Takže to bol kávičkár, hej? Presne tak a... Ďalší bratranec kavičkára pre nás je chválenkár. Chválenkár. Takže ty už si... Počkajte, ja som predsa prišiel pre auto. Dobre. Dobrý deň, prišiel som pozrieť auto. Dobrý deň, nech sa páči, sadnite si. Pozrite sa takto, ja vám poviem na rovinu, ako je. Robím tento biznis 20 rokov a ešte som nemal jedinú reklamáciu, hej. U mňa sú auta naozaj dobre skontrolované, ja nemám problém. Ja keď vyberem auto, lebo ja mám na to cit, hej. Ja keď vyberem auto, tak to není problém. To auto, ja už teraz mám na to 5 ďalších kupcov, chápete? Čiže treba sa len rýchlo rozhodnúť, naozaj, u mňa nie je problém. Pozrite sa, vyberte si, povedz si len tak, pichnite prstom, hneď vám poviem čo. Nedokážem si ani vybrať, máte tu taký výber, že... To je auta, to je frajerina, nie? No, pozrite sa, tak napríklad toto, hej, tak to má navigáciu. Chápete, to je vec, lebo v súčasnej dobe auto musí mať navigáciu, povedzme si, hej. Má to ešte fantastickú vec, má to jak sa to volá? Viete, keď sa pripája príves, to... Viem, spúšťanie elektrické okien, hej? A presne, áno, keď pripájate príves, tak sa z okienka musíte pozrieť. Presne, toto hľadám. To je presne, takisto ešte je k tomu aj to ťažné zariadenie, hej? Nemám ho, ale dá sa tam dať. Nie je to krásne? Je to skvelé, určite. Má to mnoho funkcionalít, to auto. Toto konkrétne, na ktoré teraz ja ukazujem, je kombinované. To vie chodiť dopredu, dozadu a bočí. To je ako... Málo ktoré auto dnes toto urobí. To je skvelé. Chápete? U mňa len tie najlepšie. Takže toto sme mali typ chválenkára, ktorý vám proste vychváli všetko. Je jedno, či chcete okná, či chcete kolesa, či chcete príves. Proste všetko je úplne v najlepšom poriadku. Áno. Samozrejme vás presvedčí, že vy ste tretí v poradí na to auto a treba ho rýchlo zobrať teraz, lebo keď nie, tak už vám odíde. Už tam zvonia, ja ich vidím. Už tam zvonia, už odíde. Hej, a teraz ide moja obľúbená
postavička a to je cholerik. Je aj cholerik. Danko, postav sa. Prepáč, sú to také manévry. Sa bojím prísť tým kufríkom k tomu cholerikovi normálne. Dobrý, prišiel som pozrieť túto strieborné auto, čo máte vzadu. Čo aké strieborné? Najskôr si pozrite, čo tu hádam mám, nie? Však ja tu mám veľký výber, čo hneď strieborné? Pozrite sa, čo vy viete? Akože môže to byť, mám tu aj iné strieborné, po prvé, hej. Po druhé, čo vy viete? Zle som sa vyjadril, prepáčte. Chcel by som to strieborné vľavo, keby sa dalo. No tak ale, dobre, to by šlo, ale teda, neviem. Choďte si ho pozrieť, lebo však vy vyzeráte, že viete všetko najlepšie. Čo mám rozprávať? Choďte si to pozrieť, nech sa páči, tu sú kľúče. Tebe asi kľúče nikto nehodí. No, áno. Priateľa, aj takto to niekedy vyzerá v bazároch. Mali sme pár prípadov, kedy naozaj ľudia proste reagovali veľmi zvláštnym spôsobom s tým, že v podstate zneistili, ako náhle vycítili, že sa budeme o auto zaujímať trošku viac, tak proste informácie zrazu boli, že žiadne. Hej. Čo sa týka samotného auta, to bol prístup, akože my vás chceme poprosiť, či by ste nám vaše auto predali. Čo častokrát býva veľmi zlé, pretože tí ľudia svojím spôsobom, keď vidíte ten nezáujem poskytnúť informácie, tak asi to máva väčšinou nejaký dôvod. No. Presne, tento typ je veľmi cholerický, ale aspoň sa od neho niečo dozviete. A posledný typ, ktorý by vám chceli predstaviť, voláme, že ako v sklepatej deky. Aha. Ďakujem za zvučku, výborné, dobrý timing. Tak som tu, hej. Takže ja si opäť idem kúpiť 4. auto tentokrát a dobrý deň, prišiel som si kúpiť auto. Dobrý. A chcel by som sa popýtať, Popýtajte. Hej, tak chcel by som sa popýtať na to červené v rohu. No, tak čo? Také červené. Tak čo ja vám mám rozprávať? Tam je etiketa, choďte sa pozrieť, čo tam sú kilometre, má to čosi najazdené. To také... Prosím vás, nejaká papierová dokumentácia k tomu autu by sa našla? Bola papierová, ale nás vytopilo a to trochu je, ale je to tak rozmočené, že sa to nedá čítať. Ani papiere. Bolo aj v celofane čosi, ale aj to premoklo. Hej. A niečo aspoň ohľadom histórie toho vozidla, možno majiteľ, kto bol, alebo takéto veci, prípadne nejaké poistné udalosti, niečo? Čo ja viem, neviem, čo ja viem, tak dobre. Dobre, že? Hej. A keby akože sme sa nejak o histórii mali baviť, tak čo? Prvé sériové vyrábané auto bol Ford Model T. Hej, ale keby sa dalo k tomuto konkrétnemu kusu niečo? Tak tiež ako, není najmladšie, čiže čo si zažilo, hej. Akože je to originál stav, normálne tak, jak sú kilometre, tak je. Áno, rozumiem, hej, tak, jak sú kilometre, tak je. Hej. To koľko najazdil, tak jak vyzerá. Tak sa aj predáva, hej, a koľko nalejete, toľko zožerie. Tak, to je zhruba, hej.